Svätý Peter, svätý Pavol, Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Milé deti, drahí mladí priatelia, milovaní bratia a sestry, schádzame sa na slávenie Najsvätejšej obety v deň slávnosti svätých kniežat, svätých apoštolov Petra a Pavla. Slávme svätú omšu s čistým srdcom, preto vo chvíľke ticha uznajme všetky svoje previnenia. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja preveľká vina. Preto prosím blahoslavený Máriu vždy Pannu, všetkých anielov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa. Nech sa nad nami zmiluje všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privede nás do večného života. Amen. Páne, zmiluj sa. Páne, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Páne, zmiluj sa.
Sláva Bohu na výsostiach. A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti. Oslávujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Modlíme sa. Bože, dnešnou slávnosťou svätých Petra a Pavla pripravil si nám veľkú a svätú radosť. Daj prosím, aby Tvoja cirkev vo všetkom nasledovala učenie apoštolov, od ktorých prijala základ viery. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a si Boží a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Čítanie zo skutkov apoštolov. V tom čase kráľ Herodes položil ruky na niektorých príslušníkov cirkvi a mučil ich. Jánovho brata Jakuba zabil mečom. A keď videl, že sa to Židom páči, rozkázal chytiť aj Petra. Boli práve dni nekvasených chlebov. Keď sa ho zmocnil, uvrhol ho do väzenia a dal ho strážiť 4 strážam po 4 vojakoch. Po Veľkej noci ho chcel predviesť ľudu. Petra teda strážili vo väzení, ale cirkev sa bez prestania modlila k Bohu za neho. V poslednú noc, ako ho mal Herodes predviesť, Peter spal medzi 2 vojakmi, spútaný 2 reťazami, a strážnici predo dvermi strážili väzenie. Tu zastal pri ňom Pánov anjel a v miestnosti zažiarilo svetlo. Udrel Petra do boku, zobudil ho a povedal: Vstaň rýchlo! A reťaze mu spadli z rúk. Anjel mu povedal: Opáš sa a obuj si sandále. Keď to urobil, povedal mu: Prehoď si plášť a poď so mnou. Vyšiel von a šiel za ním. Ani nevedel, že je to skutočnosť, čo sa dialo skrze anjela. Myslel si, že má videnie. Prešli cez 1. i 2. stráž a došli k železnej bráne, čo vedie do mesta. Tá sa im sama otvorila. Vyšli ňou a keď prešli jednou ulicou, anjel mu zmizol. Tu Peter prišiel k sebe a povedal si: Teraz naozaj viem, že Pán poslal svojho anjela a vyslobodil ma z Herodesovej ruky
a zo všetkého, čo očakával židovský ľud. Počuli sme Božie slovo. Pán ma vyslobodil zo všetkej hrôzy. Pán ma vyslobodil zo všetkej hrôzy. Pána chcem velebiť v každom čase. Moje ústa budú ho vždy chváliť. V Pánovi sa bude chváliť moja duša. Nechže to počujú pokorní a nech sa tešia. Pán ma vyslobodil zo všetkej hrôzy. Velebte so mnou Pána a oslavujme jeho meno spoločne. Hľadal som Pána a on ma vyslyšal a vytrhol ma zo všetkej hrôzy. Pán ma vyslobodil zo všetkej hrôzy. Na neho hľaďte a budete žiariť a tvár vám neščervenie hanebou. Úbožiak zavolal a Pán ho vyslyšal a vyslobodil ho zo všetkých tiesní. Pán ma vyslobodil zo všetkej ako strážca sa utáborí anjel Pánov okolo Boha bujných a vyslobodí ich. Skúste a presvedčte sa, aký dobrý je Pán. Šťastný človek, čo sa utieka k nemu. Čítanie z 2. listu svätého apoštola Pavla Timotejovi. Milovaní, ja mám vyliať svoju krv na obetu, nastáva čas môjho odchodu. Dobrý boj som bojoval, beh som dokončil, vieru som zachoval. Už mám pripravený veniec spravodlivosti, ktorý mi v onen deň dá Pán, spravodlivý sudca, a nie len mne, ale aj všetkým, čo milujú jeho príchod. Pán stal pri mne a posilňoval ma, aby sa cezo mňa naplnilo ohlasovanie a aby ho počuli všetky národy a bol som vyslobodený z tlamy leva. Pán ma vyslobodí zo všetkého zla a zachráni ma pre svoje nebeské kráľovstvo. Jemu sláva na veky vekov. Amen. Počuli sme Božie slovo. Pán s vami.
Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Matúša. Keď Ježiš prišiel do okolia Cézarej Filipovej, pýtal sa svojich učeníkov, za koho pokladajú ľudia syna človeka. Oni vraveli, jedni za Jána Krstiteľa, iní za Eliáša, iní za Jeremiáša, alebo za jedného z prorokov. A za koho ma pokladáte vy? Opýtal sa ich. Odpovedal Šimon Peter, ty si Mesiáš, syn živého Boha. Ježiš mu povedal, blahoslavený si Šimon, syn Jonášov, lebo ti to nezjavilo telo a krv, ale môj Otec, ktorý je na nebesiach. A ja ti hovorím, ty si Peter a na tejto skale postavím svoju cirkev a pekelné brány ju nepremôžu. Tebe dám kľúče od nebeského kráľovstva. Čo zviažeš na zemi, bude zviazané v nebi a čo rozviažeš na zemi, bude rozviazané v nebi. Počuli sme slovo Pánovo. Milé deti, drahí mladí priatelia, milovaní bratia a sestry. Skôr ako začnem svoju homíliu, keď som už slávil dnes jednu svätú omšu a teraz druhú, neviem, či to tak je naschvál, alebo čítania žálm hovorili o jednej spoločnej veci. Pán ma vyslobodil zo všetkej hrôzy. Dnes sa lúčim s kežmarkom, tak neviem, či to je hrôza, či je to vyslobodenie. Nebudem radšej pokračovať, aby sme sa ešte nepohnevali. Dobre, ale dnes už poďme tak vážne teraz. Dnes je to výnimočný deň, tak som si pripravil 2 homílie. Jednu hrdinskú a keby som ju neustal, tak som si pripravil jednu teologickú. Takže začnem hrdinskou, budem odvážny, a keď sa mi to nepodarí, tak skončím tou teologickou. Prežívame slávnosť 2 veľkých kníž a 2 veľkých apoštolov, ktorí sa nachádzajú aj tu, na tejto strane, Petra a Pavla. A v dnešnom evanjeliu sme si vypočuli krásne slová, ktoré hovoria o srdci Kristovej cirkvi. Kedy Pán Ježiš hovorí Petrovi, ty si Peter a na tejto skale postavím svoju cirkev. Ale krátko predtým hovorí Ježiš svojim učeníkom, za koho ma pokladajú ľudia? A za koho ma pokladáte vy? A Peter hovorí jednoznačne, ty si Mesiáš, syn živého Boha. Táto odpoveď, za ktorú ho chváli aj Pán Ježiš, hovorí, že to nemáš tak od seba, to ti zjavil nebeský Otec. Nielen akýmsi poznaním božskej osoby, poznaním Ježiša Krista, ale môžeme povedať, že je vyznaním viery. Kedy Šimon Peter vyznáva, ty si Boží Mesiáš. A Ježiš za odmenu na Petrovi buduje svoju cirkev. Peter, ako vieme, po tejto udalosti bude ešte nasledovať zápretie. 3-krát zaprie Pána Ježiša. A nie, Pán Ježiš si môže povedať, dobre som si vybral a potom aj tak do frasa sklamal ma. Ale nie. Ježiš nebuduje na Petrovi svoju cirkev preto, lebo pozerá na jeho slabosti, ale Ježiš Kristus pozná čosi viac. Ježiš Kristus pozná srdce Petra a vie, že tá dokonalosť nebude úplne dokonalá, ale dáva mu dôveru, dáva mu vieru, že toto je potrebné a preto na tebe budujem svoju cirkev. Milovaní bratia a sestry, dnes som tak trochu ako apoštol Peter. Nemyslíte si, že som ako skala? Aj tak vyzerám, nie? Moja výška i moje svaly hovoria o tom, že som skalou. Nie som. Som lenivý chodiť do posilovne, čo by som tam robil. Ale pravda, modliť sa breviár dá všade. Takže možno aj tak by som. Ale presne tak, ako apoštolovi Petrovi bola zverená služba,
tak aj mne bola zverená služba v tejto farnosti. A snažil som sa túto službu niesť s vierou a láskou. A spolu s apoštolom Petrom, nielen dnes, ale v posledné dni, vo svojom srdci hovorím Kristovi, aj keď je to ťažké. Ty si Pán môjho života. Je to náročné a ťažké. Keď som sa rozprával so svojím spolužiakom, ktorý tiež odchádza, tak sme si povedali, že primície boli ľahšie. Tam sme si raz porevali a bolo vybavené. A tu už reveme celý mesiac. Respektívne, odkedy sme sa to dozvedeli, že už to prichádza, lebo tu sa lúči, tam sa človek lúči, no nie konca kraja. Ale tešíme sa z toho, že Pán Boh nám dáva veľa síl, aby sme aj toto zvládli. A lúčim sa s touto farnosťou ako kaplan. Nie je to deň, že odchádzam navždy, ale je to ten čas, v ktorom chcem poďakovať za krásne chvíle. Tým, že som si to už nesprežil a psychicky som na to tak nastavený, tak veľa vecí poviem tu, vo svojej homílii, lebo viem, že to nejako ustojím, na záver už vám nič nepoviem. To už je zaručené. Odkúkal som to, nie sú to len moje slova, ale tak ako v dobrom vzťahu platí, musia platiť 3 slova. Ďakujem, prosím a odpuste. Ďakujem za to všetko, že som mohol byť tu medzi vami 2 roky. Ja sa smejem, aj trošku hnevam na Petra a Pavla. Prečo? Dnes je to presne do 2 rokov a do dňa, čo som prišiel do tejto farnosti. Prvú svätú omšu som slávil tu v tejto bazilike ako novokňaz ráno o 6:00. Si zgustli na mne, otec biskup, tak už teraz, tohto času. Ráno o 6:00 a presne slávnosťou Petra a Pavla svoje pôsobenie v tejto farnosti aj končím. A zase k otcovi biskupovi, to mi robí na truc. Ďakujem za všetko. Za priateľstva, za vzťahy, za to všetko, čo sme mohli prežiť. Prosím, modlite sa naďalej, aby som túto službu, ku ktorej ma Kristus povoláva, dokázal niesť s vierou a láskou. A prosím o odpustenie, ak niekedy z mojej ľudskej slabosti a krehkosti som nebol milý, nebol dokonalý. Taký sa tu nenájde, že by povedal dokonalý, ja som. Takže vzor dokonalosti som ja. Lebo viete, najlepšia knižka o pokore je ktorá? Moja. Takže pamätajte na to, ale nie trošku úsmevne, aby sme to tak pochmurne nemali, pospíte. Takže prosím o odpustenie, ak som bol aj možno pri spovediach, možno aj v nejakom osobnom kontakte, nedobrý, nedokonalý, učím sa. No už som raz taký, no čo? Už lepší nebudem, ani vyšší, ani možno širší, ale budem sa snažiť byť stále taký istý. Ďakujem za to, že ste ma prijali do svojich životov, že som sa stal súčasťou vašich životov, vašich modlitieb, ale aj radosti, ale aj zápasov vo viere, v osobnom živote. A práve aj dnešná slávnosť svätých apoštolov Petra a Pavla nám toto všetko pripomína. Cirkev je živá. Bez Krista by sme ju nedokázali oživiť. Nestojí to na nás, stojí to na Kristovi, ktorý každého jedného z nás povoláva a posiela kam chce. Tak, ako to vidíme aj na živote apoštola Petra, veľkého pastiera, hlavy cirkvi i veľkého misionára, apoštola národov svätého Pavla, ktorí zasvetili celý svoj život Kristovi. Cirkev nie je žiadna stavba. Cirkev nie je táto naša bazilika. Cirkev nie je žiaden kostol. Cirkev je spoločenstvo. Spoločenstvo milujúcich ľudí, ktorí milujú samotného Boha. A to vám prajem, drahí bratia a sestry, nech každý jeden z nás je tým milujúcim, ten, ktorý miluje samotného Boha a vytvára toto spoločenstvo. Lebo tak ako chlieb nie je sám o sebe, ale tvorí ho veľa zelen, tak tvoríme aj my cirkev. Aj keď sme niekedy nedokonali. Ešte raz, veľké Pán Boh zaplať za všetko. Amen. Verím Boha, Otca všemovúceho, stvoriteľa neba i zeme, i v Ježiša Krista, jeho jediného Syna,
Bratia a sestry, dnes apoštolom Petrom radosne vyznávame, že Kristus je Boží syn a za apoštolom Pavlom ďakujeme za milosť povolania do Kristovej cirkvi. Spoločne sa modlíme, volajme, Pane, vyslíš nás. Za cirkev, aby pevne verila, že ju pekelné mocnosti nepremôžu, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za svätého otca Leva, všetkých biskupov a kňazov, aby žiarili svetosťou života a slúžili Božiemu ľudu horlivo a s láskou, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za vedúcich predstaviteľov štátov, aby spravovali svoj ľud múdro a spravodlivo, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za tých, čo trpia pre Kristovo meno, aby neklesali na duchu, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za naše farské spoločenstvo, aby bolesti cirkvi boli aj našimi bolestiami a jej radosti našimi radosťami, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Pane Ježišu, Tvoji apoštoli Peter a Pavol ťa oslávili mučeníckou smrťou. Vyslíš naše prosby a daj, a ťa my všetci oslavovali živou vierou a láskou, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Hrušky. Každý dobrý strom rodí dobré ovocie. Pane, prinášame Ti hrušky ako plod dobrého stromu. Aj my chceme byť dobrým ovocím. Ďakujeme za pána kaplána Lukáša, že jeho práca vo farnosti prináša dobrú úrodu. Káva. Spružuje ma Tvoja potecha. Pane, prinášame Ti kávu ako symbol prebudenia pre nás. Prosíme ťa za pána kaplána Lukáša, aby pri šálke kávy vedel, že ho nesieme v modlitbách, aby mal dosť síl v Tvojej službe. Vankúš. On dáva svojim miláčkom spánok. Pane, prinášame Ti vankúš ako znak našej únavy a túžby hľadať odpočinok v Tebe. Prosíme ťa za pána kaplána Lukáša, aby Ty, Pane, si bol jeho potechou a útočiskom v čase únavy. Otlačky našich rúk na vankúši sú symbolom našej modlitby za neho. Chlieb a víno. Blahoslavení hladní, lebo oni budú nasýtení. Pane, prinášame Ti chlieb a víno. Obetujeme Ti ho ako plod zeme, viniča a práce ľudských rúk. Prosíme ťa za pána kaplána Lukáša, aby pri každodennom eucharistickom premenení zažíval, že je Tvojím Božím služobníkom.
sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Pán príjme obetu svojich na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej svätej cirkvi. Prosíme ťa, Pane, nech orodovanie apoštolov sprevádza naše dary, ktoré ti prinášame na posvetenie. A nech nám ich prihovor pomáha nábožne sláviť túto obetu skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami I s duchom tvojim. Ore srdcia, Máme ich u Pána. vzdávajme vďaky Pánovi nášmu Bohu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné. Vzdávať, aký vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče, všemohúci a večný Bože, lebo nás naplňuješ radosťou z apoštolského diela svätých Petra a Pavla. Jeden nás učí vyznávať vieru a druhý nám objasňuje jej tajomstvá. Peter zhromaždil prvotnú cirkev zo synov Izraela. Pavol sa stal učiteľom viery pre všetky národy. A tak obaja, hoci odlišným spôsobom, zhromažďovali Kristovú rodinu. My ich spoločne uctievame, ako si ty oboch spoločne oslávil. Preto ťa so všetkými anielmi a svätými oslavujeme a bez prestania voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosanna na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosanna, Hosanna, Hosanna na výsostiach. Naozaj si svätý, Pane, a právom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si zhromažďuješ ľud, aby sa od východu slnka až po jeho západ prinášala tvojmu menu čistá obeta. Preto ťa, Pane, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou tvojho Syna a nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstvá. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Smrť Tvoju, Pane, zvestujeme a Tvoje smrtvých stanie vyznávame.
Preto, Pane, keď slávime pamiatku spásonosného mučenia Tvojho Syna, jeho slávneho zmrtvých stania na nebo vstúpenia, akým očakávame jeho druhý príchod, prinášame Ti so vzdávaním vďaky túto živú a svätú obetu. Sriadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa Tvojej vôle zmieril nás s Tebou a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou Tvojho Syna naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo svojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou rodičkou, so svätým Jozefom jej ženíchom, svojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi, so svätým Petrom a Pavlom a so všetkými svätými, ktorí nám, ako dúfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Pane, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoj a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, Tvojho služobníka, nášho pápeža Leva, nášho biskupa Františka, jeho pomocného biskupa Jána, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe dobrotivý Oče všetkých svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry všetkých, ktorí Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že my sa tam s nimi budeme naveky radovať svojej slávy. Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dáva svetu všetko dobré. Skrze Krista s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote Ducha Svätého, všetkú úctu a slávu po všetky veky vekov. Amen. Amen. Prijali sme Ducha Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi, preto sa osmeľujeme povedať: Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes, a poznám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom: pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď naše hriechy a na vieru svojej cirkvi, podľa svojej vôle i milosti daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov, nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, zmiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu.
Pane, nie som hoden, si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi uzdraví.
Modlíme sa. Pane, posilnený touto sviatosťou vrúcne ťa prosíme. Pomôž nám v cirkvi žiť tak, aby sme sa ako prví kresťania vytrvalo zúčastňovali na lámaní chleba, ostali verní náuke apoštolov a tak boli jedno srdce a jedna duša. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Bratia a sestry, ešte si prosím vypočujte oznámy. V stredu máme navštívenia preblahoslavenej Panny Márie sviatok, vo štvrtok svätého Tomáša apoštola. Piatok je prvý piatok v mesiaci a sobota máme slávnosť svätých Cyrila a Metoda. Dnes je zbierka na dobročinné diela svätého Otca. Svoj príspevok môžete dať pri východe z baziliky do pokladničky s nápisom práve dobročinné diela svätého Otca. Od pondelka do soboty sa budeme modliť vešpery, ktorí by ste chceli, príďte. Na základe rozhodnutia otca biskupa Františka nastúpi do našej farnosti nový pán kaplán Peter Kalis. Privítame ho v bazilike v útorok pri svätej omši o 8:30, v Stráňach o 9:00 a v Malom Slavkove v nedeľu o 8:00. V stredu si pripomenieme sviatok navštívenia Panny Márie. Pozývame vás v tento deň do chrámu Mariánskeho na slávnostnú svätú omšu, ktorá bude o 4:30. Hlavným celebrantom bude nový pán kaplán Peter Kalis. V prvý štvrtok mesiaci bude celodenná adorácia za nové duchovné povolania. Najsvätejšiu sviatosť vyložíme po svätej omši o 8:30 a odložíme pred večernou svätou omšou. Modlitbu svätého ruženca začneme o 17:00. Tiež bude fatimská pobožnosť k Panne Márii v sobotu a po skončení rannej svätej omše, ktorá bude o 6:00, požehnáme pútnikov, ktorí chcú ísť pešo do Levoče. Prosíme, že by aj z Malého Slavkova, aj zo Stráni pod Tatrami, ktorí chcú ísť pešo, že by sme sa spojili ako jedna farnosť a spoločne putovali, aj spoločne tu dostali požehnanie a potom samozrejme pri návšteve, pri návrate znova, že by sme ich privítali v bazilike. Viete, že minulý rok začala rekonštrukcia Levockej hory, preto otec biskup na budúcu nedeľu vyhlásil zbierku práve na toto putnické miesto. Tiež vás chceme pozvať na farskú púť 19. júla do Vysokej nad Úhom k blahoslavenej Anke Kolesárovej a tiež do jubilejného chrámu v Klokočove. Cena za dopravu a obed je 10 eur, ktorí by chceli, prihláste sa prosím v sakristii alebo na telefónnom čísle, ktoré je na nástenke. Tiež viete, že vyhoreli viaceré rodiny minulý týždeň a mesto Kežmarok zriedilo transparentný účet, mal by už fungovať, na ktorý sa dá prispieť týmto rodinám, ale v útorok 1. júla o 16:00 bude aj v Mestskom kultúrnom stredisku benefičný koncert, ktorého výťažok bude použitý na podporu opravy bývania pre tieto rodiny. Tak aj k tomu, ktorí by chceli, povzbudzujeme. Trošku sa nám to teda súbežne, potom je tá svätá omša, len my sme to už mali naplánované, tak sa to tak trošku kryje, ale tak už kto ako bude chcieť a vedieť. A tiež je prvopiatkový týždeň, tak spovedáme, ako býva zvykom v prvopiatkovom týždni, to už aj vo farskom liste bude. Tých oznamov je hodne. Ešte chcem dať teraz príležitosť a priestor vám poďakovať pánu kaplánovi a potom by som ešte ja pár slov povedal. Za posledné roky sa už stalo v Kežmarku tradíciou, aj keď nás to veľmi neteší, že mnoho kňazov, ktorí sú pre farnosť veľkým obohatením, sa nám tu dlho neohreje. Tak, drahý pán kaplán Lukáš, z týchto myšlienok by sme chceli také 3 podnety vypichnúť. Ty si pre nás obohatením. Samotné to slovo obsahuje slovo Boh. A to prezrádza, že si do Kežmarku prinášal Boha svojim každodenným životom, nenápadnou službou v kancelárii, ochotou pomáhať farníkom aj bratom kňazom, ohlasovaním Božieho slova krátkými, ale o to výstežnejšími kázňami a aj pozývaním detí na koberček pred obedným stolom na cirkevnej škole. Pre žiakov, ktorí mali to šťastie, že si ich učil, si bol otcom, bratom a kamošom.
Druhým postrehom je, že aj takto nás Pán učí nesebeckosti a žičlivosti. Veď aký by sme to boli kresťania, keby sme sa nevedeli podeliť o dobrá, ktoré sme si nejako nezaslúžili. Modlíme sa, aby aj pre teba bola táto nová a odlišná skúsenosť s požehnaním. Aby ťa formovala do role komplexného, moderného kňaza a aby ti otvorila nové obzory pre ohlasovanie evanjelia. A do tretice. Cesty Pána a niekedy aj nášho otca biskupa sú nevyspytateľné. Koľkokrát máme tendenciu spochybňovať rozhodnutia autorít v našom živote. Deti, ktorým sa nepáči rozhodnutie rodičov o limitovaní času na mobile, či zamestnancom, ktorým šéf nepridelil služobný počítač. Ak má byť cirkev našou rodinou, učme sa spoločne rešpektovať rozhodnutia a usmernenia pápeža, biskupa, dekana. Boh má s každým jedným z nás úžasný plán. A tak sa nechajme viesť a prekvapovať. Milý kaplan, pán kaplan Lukáš, prajeme ti, nech ťa nikdy neopúšťa tvoj suchý anglický humor, ktorý ide často pod kožu, hlbšie ako ťažké teologické myšlienky. Nech si užitočným nástrojom Božej spásy pre tých, ktorých budeš stretávať. Nech ti káva chutí a nech náš malý, veľký darček, ktorý už máš na fare, neslúži len tebe samému, ale pomáha vytvárať priestor na pekné a užitočné stretnutia s priateľmi, napríklad aj s nami kežmačanmi. A k tomu príjmi aj od všetkých veriacich duchovnú kyticu, ktorú sme ti všetci uvili. Radi by sme ešte prečítali, že čo všetko kežmarčania za teba obetujú. Na dobrú kávu potrebuješ veľa zrniečok, na svätý život veľa modlitieb. Tieto ti zo srdca venujú kežmarskí farníci. 771 svätých omší, 551 svätých príjmaní, 661 ružencov, 551 koruniek Božieho milosrdenstva, 221 krížových ciest, 331 litánií a 1 dobrý skutok. Pán Boh zaplať. Ešte ja asi skôr. Či chceš, pán kaplan, dačo ty na toto zareagovať? Musím povedať, že aj mne to nie je vždy ľahké, viete to tak dookola. Lúčiť, vítať. Ale no kto iný mi chodí porozumieť, jak Jan Pavol II, keď v 95. opúšťal Slovensko, povedal, vieš, Lukáš, čo? Prišla chvíľa rozlúčky, smutná, ale nevyhnutná. Ale dodal, chcel som si za ten čas spolu s vami obnoviť svoju vieru v zmrtvých vstalého Pána. Ja som ti osobitne za to, Lukáš, vďačný. Aj otcovi biskupovi, že ťa poslal, bo niekedy je to tak, že bratia kňazi nie. Aj nám je to ťažko tak striedať rôzne tie pôsobiská, niekedy aj isto pre veriacich. Ale že pomyslíme, že koľkokrát pánu biskupovi poďakujeme za to, že hoď aj na krátky čas nám tu toho kňaza poslal. Tak ja chcem týmto vyjadriť otcovi biskupovi vďačnosť za to, že nás obohatil tvojou blízkosťou a prítomnosťou a že si sa snažil spolu s nami obnovovať našu vieru v zmrtvých stáleho Pána, ktorý je stále prítomný medzi nami. Nech ťa Matka Božia ochraňuje aj na novom pôsobisku, na všetkých nových cestách, ktorými ťa bude viesť a sprevádzať. A len tento drobný darček Matky Božej ikony, nech ti pripomína túto našu farnosť. Nech ťa ona ochraňuje a sprevádza. Že keď budeš na ňu pozerať, myslí aj na nás modlitba. Pán Boh zaplať. Ide to ľahšie, ako som čakal.
lebo išli mi rôzne myšlienky hlavou. Tam bolo, že počúvať otca biskupa, pána dekana. Posledná myšlienka, čo so svojím spolužiakom rozprávame, už nemáš nad nami nejakú moc. Ešte do zajtra. Ale mne by to bolo riadne ľúto a bolelo by ma to, keby to tak bratia brali. Veď mne to vždy ľúto, keď mi to tak povedia, bo to, ja som mu minule vravel, ty nerob zo mňa teroristu. Nie je to tak. No. Odchádzam na dovolenku, takže preto si to môžem povedať. No, poldňovú, idem ešte domov pozdraviť, takže od útorka už nastupujem k otcovi biskupovi. Veľký Pán Boh zaplať za všetko, za všetkých vás, ktorých som mohol spoznať, sprevádzať. Teraz si kladiem otázku, prečo neplačem? Už som dneska plakal dosť, asi som všetko vypotil. Takže Pán Boh zaplať za všetko, už vás nebudem zdržiavať, ďakujem, že som mohol byť tu medzi vami. Ako som povedal, do 2 rokov a do dňa prichádzam, odchádzam, skôr odpustíte a pamätajte na to dobre, čo bolo. A doprevádzajte nás kňazov, aj mňa osobne modlitbami, prosím, kežmarčania, opakujem, už nie na biskupský úrad, nie na kapitulu. Už si to nechajte pre seba, už sa modlite za niečo lepšie. Aby sme potom sa nemuseli tak často lúčiť. Veľký Pán Boh zaplať. Prajem vám požehnanú nedeľu a dobrú chuť k obedu. Pána sa vámi. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v pokoji. Ktorá mi vypadla. Vidíte, už som zostarol v Kežmarku. Všetkých vás na tú dobrú kávu pozývam. Takže keď budete mať cestu okolo Spišskej kapitule, tak príďte. Už je nás tam viac ako dosť, takže väčšina Kežmarčanov, takže príďte, tešíme sa.